To je ono a zašrobovať karabín. Toto zašrobovať, aby to nešlo. Výborne. Aby som ich pekne ponatáčala. Aha, tam budú. Tak, výborne a popúšťajte sa s tou jednou rukou. A keď ste stáť, tak len pustite všetko. Super, mám to zdokumentované. Hanka. Poďme. Dobre, Hanka. To je ono! Si sadni do toho a tlač sa odskali. To je ono. A kľudne mávaj. To robíš, dobre. Dobre to robíš. Dobre to robíš. Dobre. Dobre to robíš. Výborne. Dobre. Simonko, zamávaj mi. Simi, ďakujem. Môžete. Super, ďakujem. Teraz môžeš pokračovať. Pavli, zamávaj ešte raz na mňa. Veľkým potleskom sa nášmu strojmajstrovi poďakujeme. No, tu je hádanka. Lávka, no, dobre. No výborne, dobre, máš bod navyše, lastovičník. Ako sa voláš? Napíš si Lucia plus 1 bod, lastovičník. A podľa čom to vieš? Podľa tých žltých flakov, ktoré má na sebe. Nie je len toto, ale toto celé je. Čiže tu máš dva. Riverika. Áno. Nemám. Vy to tiež mám. Tak dokončí. Kto má dokončené, Toto máš padá. kto máte dokončené, otvorte si rybárika. Jedný